Jaroslav Sábo z Ruskого Kerestura zahradkar už 7 rokov. Svoje plasteníky zohrieval, ta nemal nejaké problémy so spestovaním presady i jej rozvojom po presadzovanju. Tog rok tak što mi pači, napreduje, mada jedno vreme dok bilo také živnejšie, mali sme mreži položené perše pred ceplotu. Čo mi dalo, že trebalo zaštitiť, zašticeli sme, jest roboty kolo toho, stalno študira, že či vecej slunka, menej slunka púšťať, ale inčak fino ročný, zadovoljni som za teraz. Evo, jak vidíte, jezdi plodu i dosť fino vyroslo. Nebolo taký počas kosti ani tak presadu odchovať, ani presadziť. Ja zadovoljný, to što naše roboty dotýka, druhým neznám, ale... Popri paradičoch, ktorí všetky pôjdu na kupcom, Sábovo majú i žovtú i červenú papriku i ešte dvoch plasteníkov. Kedy perši papriky počnú rodziť? To by trebalo za taký, možno bude 2 týždni. Jak i paradiči, dúfam, že už dosť vyrostli, už teraz len treba ceploty a i obecujú fine vreme, tak dúfam, že švitko vyrošne. Sábovo nemajú kedy stať pri stolíku na pijacu, majú svojich tajemných odkupiavačov, ktorí še im už pýtali, že co toho roku budú pestovať, že by mohli vyplánovať svoju diálnosť.